Takisto keď teba Freddy bude nejaký až hlub. Prípravy na svetové stretnutie mládeže tu u nás na Slovensku sú naozaj rozbehnuté veľmi pekne. Posledné informácie hovoria, že nás má byť cez 500 z celého sveta, čo je naozaj veľmi krásne. Dnes sme sa stretli približne asi 20. Pracovali sme v rôznych oblastiach, pripravili rôzne veci a naozaj dosť tvrdo. Makáme na tom, aby sme mohli všetky z celého sveta privítať.